čus, zdravím všetkých, s vami je Vyšiteľ a vás vítam u nového videa. Toto video je vlog z Viedne a môžeme sa pustiť do neho. Teraz pôjdeme na stanicu, takže tam vám dám nejaký timelapse a potom na stanici sa vám ozvem. Tak, čo nás dneska čaká? Dnes nás toho čaká veľa. Budem sa snažiť zohnať nejaký spinner, ale čo je hlavné, chcem nakúpiť trošku viacej sladkostí, aby som mohol urobiť rakúsku ochutnávku. Takže hneď po tomto videu môžete potom očakávať ochutnávku, a keby náhodou nevyšla, tak sorry. Takže teraz vám tam dám timelapse a vidíme sa na stanici. Zatedy čus. Oj noč, je 5:40. Čus. Wow, takže hlasím sa vám z vlaku, takže sme na ceste do Rakúska. Teraz sme v Rakúsku, teraz sme do Viedne, potom sa vám ohlasíme v metre alebo nejaký timelapse tam bude. Dobre, takže zatedy čus. To je ohody som káže, čo si myslel. Fakt vypadalo ako vlasy. No, fakt vypadalo jak vlasy. Wow, takže sme vo Viedni. Wow, takže toto je proste v Schönbrunne. Za chvíľu ideme na labyrint, takže to budem celé točiť. Ešte si užite ten výhľad, je to fakt mega. Budem točiť celú cestu tým labyrintom.
Užívajte výhľad. Ha, není to vidno, natočím prednou. Aha. To je dopredu. To bol Rafael, keby ste ho nepoznali. Ale poznáte ho z jedného videa z autobusu. Čo viete? Wow, takže tam ako vidíte, za tou sochou druhou, odtade je to, čo je tuto, táto socha, tak za hentou, tam je ten labyrint. My tam ideme, tak ja to teraz strihnem. Wow, takže sme v takom ihrisku, dáva nám fotky. Chalani, chodte, ale máte pol hodinu. Dáva nám fotky a uvidíte. Čus! Za pol hodinu. Wow. Oh, sorry, nejde mi vypadť. Wow, takže sme pri nejakej fontáne alebo vodopáde alebo čo to je. Asi pôjdeme aj tam hore, ale asi. A tedy ču. Takže to fakt má aj počuť a som práve vo vlaku z Bratislavy a rozhodol som sa, že ochutnávku. Mám málo vecí, mám iba 4, to nevadí a sú to také ale typické pre Rakúsko, takže OK. A ochutnávku dám spolu s týmto videom, takže potom to môžete čakať timelapse. A po timelapse sa uvidíme doma a budem natáčať ochutnávku. Takže zatedy čus. Dobré ráno. Takže, vítajte, som späť z vlaku a máme tu rakúsku ochutnávku. Je tu iba raz, dva, tri, sú tu iba 4 potraviny. Viac som nezohnal, lebo je to tam prílišne drahé. A určite všetky tieto poznáte a ja ich idem ochutnať. Ideme na to. Takže máme tu túto vodičku. Nebudem to teraz pre istotu čítať. Máme tu maner, potom tu máme mozartové gule a mozartovú čokoládu. OK. Si odložíme. A ideme najprv ochutnať túto. Alebo nie. Ideme ochutnať najprv mozartové gule.
rozbalujem. OK. Takže vyzerá to takto. Takže je to velice lahodné. Vnútri je to plnené marcipánom a je to asi veľmi tradičné, taká tradičná sladkosť je to pre Rakúšanov. Dobre. Vrhneme sa na druhý predmet. Druhý predmet sú asi karamelky alebo nejaké cukríky Maner. Ideme ich otvoriť. OK. Je to zabalené v takejto forme. Tak. Jednu si vyberiem, zavriem. A ideme to ochutnať. Určite všetci poznáte tie Maner oplátky, ale toto sú takéto pekné Maner cukríky. Vnútri to vyzerá takisto ako na povrchu. Takže zase niečo čokoládové, sú tam kúsky orieškov a snažil som sa vyberať také typické veci pre Rakúšanov a toto sa mi zdalo aj podľa odporúčania iných také tradičné. OK. Ideme na ďalší predmet, respektíve potravinu, a to je táto Mozartová čokoláda. Musím zistiť najprv, kde sa to otvára. OK. Vyber sa ho. Takže sú to takéto tabličky. Ja ešte odtrhám takto ten alobal. Tak. Tak, tuto môžete vidieť. Tuto je Mozart a tuto je nejaký nápis. Dobre. A teraz čo si dám? Dobre, dám si Mozarta, takto si to... Mal som to vo vlaku, takže je to strašne je to roztekavé. Vidíte kúsok? Tak toto vyzerá vo vnútri. No. Takže musím sa priznať, že tá Mozartová čokoláda mi nechutí až tak, ako tie Mozartové gule. Ale zase pre Rakúšanov je strašne ten Mozart taký nejaký výnimočný. Ja ho dávajú na všetko skoro. Mozartové pitie som tam nenašiel a keby tam bolo, tak by som určite zobral. OK. A teraz, dámy a páni, prichádza posledná surovina
táto voda. Nechám vám chvíľu, aby ste si to prečítali. Tak, jeden môj kamarát mi to odporúčal, ja dvaja, že je to strašne typické pre proste Rakúšanov. Ja keď som si to kupoval, ja som sa strašne na to tešil. A ideme to otvoriť. Wow, je to bublinkové. Tak. A ideme to. Vonia to tak jak víno s jablkom to vonia. Dobre, takže ideme to ochutnať. Takže chutí to jak jablkový sítený nápoj. A to je asi všetko. Takže tuto by som ukončil aj tento vlog celý. Takže ja sa s vami lúčim a mňa už nedostáva podať nič iné. Lajkujte, komentujte, odoberajte a čus.